Prečo je dôležité pomáhať? Lebo nikdy neviem, kedy budem potrebovať pomoc aj ja. Aby sa všetci ľudia cítili dobre. Aby ľudia mali v živote rovnaké šance. Aký pocit máš, ak pomôžeš niekomu, kto nemá toľko ako my? Tak cítim spokojnosť a dobrý pocit na srdci, že som mohol takú vec urobiť. Tak pomôcť neznamená len obdarovať niečím hmotným, ale aj pomôcť sa mu napríklad kamarátiť a robiť dačo s ním zábavné. Tak je to výborný pocit, keď takom pomáham, ale niekedy nie som si istý, že som pomohol tomu správnemu človeku. Čo zo svojich vecí si viete predstaviť darovať tým, ktorí to potrebujú? Vedela by som darovať napríklad oblečenie. Alebo finančnú pomoc. No určite by som im vedel dať moje knížky, ktoré som už prečítal a už sa k nim nebudem vrácať. Ak tie veci už nepotrebujem, tak ich darujem ľuďom, ktorí si to nemôžu dovoliť. Budem mať z toho dobrý pocit. Pomôcť vie aj milý úsmev a objatie.